Zdravím všetkých poslucháčov dnešného príbehu a prajem vám krásny deň. V dnešnom videu True Crime podcastu Zločin v nás budeme pokračovať v rozprávaní o rode Derry, ktorá sa dostala do liečebne v 19. storočí, ktorej s ňou bolo zachádzané neľudským spôsobom. Popíšeme si psychologické pozadie prípadu a povenujeme sa poruche, ktorou roda pravdepodobne trpela. Aby sme sa mohli podrobnejšie zamerať na psychologické aspekty, vplývajúce na aktivitu zločinca, je nevyhnutné popísať si aj jeho kriminálnu činnosť. Vopred teda upozorňujem poslucháčov so slabšou toleranciou násilného obsahu a poslucháčov mladších ako 18 rokov, že nasledujúce video pre nich nemusí byť vhodné. Poďme sa najskôr vrátiť k životu Rody Derry. Tá sa narodila v roku 1834 ako 9. dieťa do rodiny chudobného farmára. Dievčaťu v detstve rodina často rozprávala príbehy o jej babičke, o ktorej sa hovorilo, že je čarodejnica. Z toho dôvodu mala Roda z čarodejnic obrovský strach. Vo veku 16 rokov sa zamilovala do chlapca zo susedstva a o 2 roky na to ju Charles Phoenix požiadal o ruku. Jeho matka so sobášom nesúhlasila a tak na Rodu uvrhla kliatbu. Krátko na to začala Roda vydať nadprirodzené bytosti a diabla, o ktorých verila, že ju prenasledujú a mučia. Keďže rodina jej naďalej nevedela poskytnúť bezpečné prostredie, rozhodli sa ju umiestniť do liečebne v Jacksonville. Po súdnom rozhodnutí, že je Roda šialená, strávila v liečebni 2 roky, počas ktorých sa jej halucinácie zhoršovali. Z toho dôvodu bola po tomto období označená za nevyliečiteľne duševne chorú a bola prepustená do domácej starostlivosti. Jej stav sa však aj naďalej zhoršoval a po smrti jej matky, ktorá sa Rody ako jediná zastávala, ju otec umiestnil do chudobinca v okrese Adams. Tam sa začala žena prejavovať veľmi agresívne, takže bola často privezovaná o stoličku alebo posteľ a keďže začala konzumovať nestráviteľné predmety, poškodila si hrdlo a jazyk, čím stratila schopnosť rozprávať. Okrem toho sa po zariadení pohybovala úplne nahá, takže napokon bola umiestnená do Utica Crib, klietky, ktorej v rovnakej polohe strávila neskutočných 44 rokov. Počas nich si dlhými nechtami vydlabala oči, vybila všetky zuby a spôsobila si početné modriny na celom tele. Až v roku 1904 sa Roda z klietky dostala. Našiel ju doktor George Zeller, ktorý ju vzal do svojej nemocnice a žene tým zabezpečil dôstojné posledné roky života. Dostávala plnohodnotnú stravu, vlastný priestor a rešpekt zo strany personálu. Napokon v roku 1906 podľahla tuberkulóze. Roda Derry bola na prelome 19. a 20. storočia jedným z prvých pacientov, ktorí zmenili pohľad spoločnosti na duševne chorých. Bohužiaľ sa Roda tejto zmeny dožila až v posledných 2 rokoch svojho života a mnohé médiá ženu opisovali ako, citujem, strašný zvyšok ľudskosti, strašný výsmech ľudskej podoby či úbohú ľudskú trosku. Pokračujme po citáciách. Čo viedlo k tomu, že sa mladé a krásne dievča stalo obeťou nehumánnych metód psychiatrie 19. storočia? Stala sa skutočne obeťou kliatby, alebo šlo o poruchu, ktorá je v dnešnej dobe známa a prípadne aj liečiteľná? Poďme si na tieto otázky spolu odpovedať. Detstvo Rody Derry bolo poznamenané niekoľkými stresujúcimi udalosťami, ktoré mohli mať vplyv na vývin jej mozgu a jej osobnosti. V dnešnej dobe je pre deti často stresujúce, keď sa sťahujú, a tiež keď pochádzajú z finančne málo zabezpečenej rodiny. Musíme si však uvedomiť, že rozdíly v dnešnom ponímaní stresujúcich udalostí oproti tým, čo bolo pre deti stresujúce pred takmer 200 rokmi, sa môžu veľmi líšiť. S určitosťou ale vieme, že Roda od útleho veku, nielen od svojich najstarších súrodencov, ale aj od svojich rodičov, počúvala strašidelné historky o starej matke Mol.
O tej kolovali historky, že oplýva nad prirodzenými silami. A tie sú výsledkom zmluvy so Satanom. Je pravda, že Mulder je dodnes známa ako tzv. Čarodejnica malého sveta. A historky o nej sa tradujú po celé generácie. No šíriť sa mohli začať kvôli vtedajšej mentalite. V období, keď žila, boli aj obyčajné bylinkárky považované za čudáčky, ktoré miestni často označovali ako čarodejnice. Vyplývalo to z prostého strachu z neznámeho, napríklad z nepochopenia účinkov liečivých rastlín. Takéto historky následne mohli naberať na fikcii a ústnou formou sa ďalej šíriť viac a viac zveličené a desivé. Prejdime teraz na samotný počiatok podivuhodného správania Rody Derry, na jeho prejavy, ale aj na možné novodobé vysvetlenie. Roda sa v citlivom veku 16 rokov zamilovala do chlapca, ktorý zjavne jej city opetoval. Ich láska bola natoľko silná, že sa zasnúbili. A ako najmladšie dieťa rodiny Derryových sa Roda pravdepodobne tešila nielen zo spečatenia svojej lásky, ale aj zo sociálneho statusu, ktorý by sobášom získala. Charles pochádzal na rozdiel od nej z majetnej rodiny a keďže vieme, že jej rodičom neskôr hrozil predaj farmy, môžeme predpokladať, že svadba by vyhovovala celej rodine. Keď sa počase o zasnúbení dozvedela Charlesova matka Nancy, dievča konfrontovala. Skutočný motív nepoznáme, preto ide len o hypotézu, no je možné, že Nancy vedela o spojení rodinej rodiny s údajným čarodejníctvom. A kvôli tomu sa mladej žene vyhrážala práve kliatbou. Mohla totiž predpokladať, že to na ňu zaúčinkuje. A žiaľ, mala absolútnu pravdu. Ešte stále tínedžerka sa začala takmer okamžite prejavovať veľmi zvláštne. Údajne prešlo len niekoľko dní, odkedy dom Derryovcov navštívila Charlesova matka, keď Roda svojej rodine povedala, že videla zosobnenie Satana, ktorý vyzeral ako divoké zviera. Opäť prešlo niekoľko dní, keď sa im zdôverila, že v rohu miestnosti vidí Nancy Phoenix, ktorá ju bude týrať, kým bude nažive, čo Nancy spôsobí nekonečnú rozkoš. Tieto vyjadrenia sa postupne stupňovali. Roda prízraky vydala čím ďalej tým častejšie a postupne začala zanedbávať svoj zovňajšok. Ako by tieto zmeny dokázala vysvetliť moderná medicína? Asi najpravdepodobnejším vysvetlením rodinného správania by mohlo byť prepuknutie schizofrénie. O tejto poruche sme v podcaste hovorili už viackrát, preto sa nebudeme veľmi zaoberať jej opisom, zameriame sa skôr na jej prejavy u Rody Derry. Ako už vieme napríklad z prípadu Herberta Mullina, schizofrénia sa začína najčastejšie prejavovať v období dospievania a odborníci predpokladajú, že je do veľkej miery dedičná. U Rody sa prejaví, medzi ktoré patria najmä halucinácie, blúdy, ťažkosti s rečou či pohybmi, ale aj problémy v oblasti emócií, rozhodovania či myslenia, začali prejavovať približne v 18. roku života a jej rodina sa vyjadrila, že jej správanie sa nápadne podobalo na správanie jej starej matky. To by mohlo svedčiť o prítomnosti schizofrénie alebo podobnej poruchy v rodine. Okrem toho môže byť spúšťačom schizofrénie stresujúca udalosť, čím sa dostávame k prekliatiu Rody a jej rozchodu s partnerom. Roda sa čarodejníc veľmi bála a verila, že kliatby sú skutočnou hrozbou. To, že ju Nancy Phoenix prekliala, neviedlo len k presvedčeniu, že Rodu začali prenasledovať nadprirodzené bytosti, ale tiež ku skutočnosti, že stratila svoju pravú lásku, Charlesa. Ako je nám známe z niektorých predchádzajúcich častí podcastu, schizofrénia má pomalší nástup a až po čase sa začnú prejavovať príznaky, ktoré sme videli u Rody, ako halucinácie či blúdy. Avšak v období, v ktorom dievča žilo, neboli prejavy duševných porúch veľmi známe a ak by sa u nej už pred nástupom halucinácií objavili príznaky sociálnej izolácie či ťažkosti v myslení, jej okolie ich nemuselo vyhodnotiť ako dôležité, a tak sa o nich nemuseli dochovať žiadne zmienky. Rodin stav sa časom čím ďalej tým viac horšoval. A teraz sa pokúsime zdôvodniť, čo k tomu mohlo viesť. Ako sme sa dozvedeli počas opisu rodinného života, v minulosti sa osoby s podozrením na prítomnosť duševnej poruchy museli podrobiť súdu, ktorý ich označil za šialených.
Predstavte si, že sedíte na lavici obžalovaných a vaša rodina, známi či lekári o vás hovoria, za akých okolností ste prejavovali známky šialenstva. Vy si musíte všetky svedectvá vypočuť a v závere vás uznajú za blázna a liečební nariadia vašu hospitalizáciu. Takýto postup bol silne traumatizujúci a rodino vtedajšie, už aj tak krehké duševné zdravie, veľmi poznačil. Bola zatvorená do zariadenia, kde sa k pacientom v tej dobe nesprávali práve najlepšie. Síce zatiaľ nebola uzavretá do debny, kde trávila dni v rovnakej polohe, no bola zamykaná v izbe a personál jej často nasadzoval zvieraciu kazajku, pretože nevedel, čo si s ňou počať. Sama Ruda nevedela, čo sa s ňou deje a halucinácie, ktoré mávala, pokladala za skutočné hrozby. Namiesto pomoci sa jej však dostávalo nepochopenie zo strany zdravotného personálu. V tomto bode je podstatné si uvedomiť, prečo bol v minulosti prístup k duševne chorým pacientom takýto. Mentálne poruchy neboli dostatočne preskúmané a strach z neočakávaného správania sa pacientov viedol k dnes nepochopiteľným metódam. V danej dobe však šlo o najefektívnejšie spôsoby, ktoré pri práci poznali. Keďže Roda zažila ďalší stres vo forme odsúdenia a liečba nezahŕňala efektívne metódy, jej stav sa zhoršoval. Z toho dôvodu sa po dvoch neúspešných rokoch stala formálne nevyliečiteľnou a bola poslaná domov. Táto nálepka, no aj návrat do prostredia, kde došlo k jej prekliatiu, mohli spôsobiť zhoršenie rodinného stavu. Rodina a známi si čoraz viac všímali bizarnosti v rodinnom správaní, ako napríklad oslovovanie cudzincov na ulici, neochota umývať sa či prezliekať do čistého oblečenia, ale aj jej predpovedanie budúcnosti. Opäť prešiel nejaký čas, kým bola Roda Derry opätovne umiestnená do ďalšieho zariadenia, chudobinca. Jej stav sa samozrejme nezlepšoval, keďže sa jej nedostávala efektívna liečba. No je pravdepodobné, že úmrtie jej matky, jedinej osoby, ktorá sa ju snažila podporovať, a zároveň druhej osoby v živote, ktorú skutočne milovala, rapídne zhoršil prejavy schizofrénie. A navyše, namiesto láskavého prístupu ju otec akoby odložil do chudobinca, ktorý bol v tej dobe jediným miestom, kde Rodu mohol ubytovať. V tomto bode došlo k veľkému zlomu. Okrem halucinácií začala Roda prejavovať aj násilie voči ostatným, voči sebe a tiež neznesla odev na svojom tele. Všetky tieto prejavy možno vysvetliť poruchou schizofrénneho spektra. Medzi príznaky schizofrénie nepatria len blúdy, halucinácie a bizarné správanie, ktoré sme si už popísali, ale aj neadekvátne reakcie na podnety a neprimerané prejavy emócií. V prvom rade je dôležité si uvedomiť, že príznaky mnohých psychických poruch, vrátane schizofrénie, zhoršuje užívanie psychoaktívnych látok. Z minulosti Rody vieme, že si od cudzincov často pýtala žuvací tabak, ktorý v prípadoch, kedy ho dostala, skutočne užila. Zároveň v jej živote došlo pred nástupom do chudobinca k ďalšej silnej traume, ktorá mohla priebeh už aj tak prepuknutej choroby zhoršiť. Spočiatku začala po nástupe do chudobinca Roda odmietať nosiť akékoľvek oblečenie. Osoby, ktoré trpia schizofréniou, ale aj niektorými inými poruchami, môžu byť veľmi citlivé na akékoľvek dotyky. Znamená to, že im môže vadiť aj dotyk látky na tele, čo bol pravdepodobne aj prípad Rody. Iným možným vysvetlením by mohli byť tzv. Telové halucinácie, ktoré mohli viesť k pocitom rôznych neexistujúcich dotykov na tele, ktorých sa mohla Roda chcieť zbaviť práve odstránením všetkých látok z tela. Prejdeme teraz k agresivite, ktorú začala Roda prejavovať po prijatí do chudobinca. Roda verila, že ju začali prenasledovať nadprirodzené bytosti, medzi ktorými bol aj samotný Satan, a to preto, aby ju do konca života mučili. Práve to mohol byť dôvod, pre ktorý začala napádať ostatných pacientov, pretože hypoteticky mohla veriť, že ide práve o niektoré z bytostí. Dôvodom, prečo Roda agresívne prejavy nasmerovala aj voči sebe, boli s vysokou pravdepodobnosťou práve tieto halucinácie. Keďže bytosti vydala aj v čase, keď bola zamknutá v krytej posteli, vyškriabala si oči, aby ich nemusela vidieť.
Zároveň svojim telom narážala do mreží, čím si spôsobila početné modriny na tele. Môžeme predpokladať, že sa snažila zo svojho väzenia pred bytostiami uniknúť. Dôvod, prečo si vybila všetky zuby, mohol spočívať, rovnako ako predošlé, v jej halucináciách. Ešte pred umiestnením do Utica Crip patrila medzi spôsoby, ktorými sama sebe ubližovala, aj konzumácia gombíkov, kostí, špendlíkov, kúskov dreva či betónu. U Rody sa vyvinula porucha zvaná pika. Tá patrí medzi poruchy príjmu potravy a vyznačuje sa práve konzumáciou nestráviteľných predmetov. Pri pike pacienti konzumujú napríklad rôzne ostré predmety, sklo, kamene, drevo, vlasy, látku, rôzne telesné výlučky alebo tekutiny a mnohé ďalšie. Porucha sa najčastejšie vyskytuje u detí, osôb s vývinovými poruchami alebo u tehotných žien. Okrem toho sa zvykne pridružiť k už existujúcej mentálnej poruche u pacienta. Pre vznik piky sú tiež rizikové prežité traumy, zanedbávanie či zlé rodinné prostredie v detstve. V závislosti od predmetov, ktoré človek konzumuje, môže pika vyústiť až do ublíženia na zdraví, čo bol aj prípad Rody Derry. Tá si poškodila hrdlo a jazyk natoľko, že nebola schopná komunikovať. Rodin stav sa dlhé roky riešil nevhodnou v úvodzovkách liečbou, čo u ženy pravdepodobne viedlo k nezvratným zmenám na mozgu, ktoré spôsobili, že už nebola schopná vrátiť sa k bežnému životu. Aj napriek tomu, že na sklonku života sa jej ujal doktor Zeller, Roda už nikdy nebola tou osobou, ktorou bola v mladosti. Avšak vhodnosť Zellerovho prístupu k duševne chorým potvrdzuje zmiernenie aspoň niektorých z rodinných príznakov. Namiesto apatie či záchvatov zlosti bola žena schopná sa aspoň v prítomnosti doktora usmievať. Okrem toho prestala byť voči sebe a ostatným pacientom agresívna a o prítomnosti halucinácií sa v čase, keď bola umiestnená v nemocnici v Peórii, taktiež nič neuvádzalo. Je teda možné, že vhodný prístup novootvoreného zariadenia je priniesol vďaka sociálnemu prístupu vedenia a zamestnancov úľavu od najťažších prejavov poruchy. Na záver by som rada doplnila zaujímavosť, ktorá sa týka nadprirodzených síl. Peoria State Hospital fungovala až do roku 1973, kedy bola inštitúcia z dôvodu nedostatku financií a personálu zatvorená. Avšak nemocnica sa stala jedným z najdesivejších miest štátu. Sám doktor Zeller v areáli údajne videl duchov, o čom napísal aj knihu. V nej sa zameral najmä na svoje nevysvetliteľné stretnutia s pacientom Manuelom, ktorý až do svojej smrti pracoval v nemocnici ako hrobár. Okrem Zellera sa s Manuelom po jeho smrti údajne stretlo aj viacero zdravotných sestier či ďalších pacientov. Vráťme sa ale k Rode Derry. Aj ona má v nemocnici údajne strašiť až dodnes. A viacero členov nemocničného personálu tvrdilo, že jej ducha vydali napríklad sedávať na verande, kde trávila množstvo času ešte pred svojou smrťou. Čo si o týchto príbehoch myslíte vy? Ako sa dalo tomuto prípadu predísť? Bolo to vôbec možné? Toto sú otázky, na ktoré odpoveď už nikdy nezistíme. Príbeh Rody Derry je desivým príkladom vnímania duševne chorých pacientov v 19. storočí. Keďže v tej dobe o psychických poruchách neexistovalo veľa informácií, šialenci boli často považovaní za menej než ľudí a zaobchádzalo sa s nimi ohavnými spôsobmi. Preto si nie som istá, či je v dnešnom videu vôbec možné pokúsiť sa zodpovedať na položené otázky. Rode Derry nikdy nebola stanovená oficiálna diagnóza a žena bola považovaná za zúrivo duševne chorú. Práve preto ju personál nemocnice, kde sa najskôr ocitla, označil za nevyliečiteľnú pacientku a po smrti matky sa ocitla v chudobinci. Ak by sa podobný prípad objavil dnes, Roda by bola hospitalizovaná a liečená vhodnými liekmi. Počase by mohla byť prepustená domov, no naďalej by bola liečená ambulantne. Je možné, že jej stav by sa zlepšil natoľko, že by si dokázala nájsť partnera, s ktorým by viedla normálny život. V dnešnej dobe môžeme byť vďační aj jej, pretože práve takto nešťastné prípady
viedli k zmenám, vďaka ktorým sa psychiatrickým pacientom dostáva potrebná liečba bez toho, aby boli vystavení traumám za niečo, čo si sami nevybrali. Doktor Zeller o rode vyslovil pravdivú vetu, ktorej presne vystihol, čím si prešla. Citujem. Nikdy ste ani nepočuli o niečom takom neľudskom, čo by sa vyrovnalo za obchádzaniu s týmto úbohým dievčaťom. A tým by sme dnešný prípad ukončili. Napíšte mi do komentárov, čo si o prípade myslíte a či vás zaujal. Ak ste ešte videu nedali like a páčilo sa vám, dajte mu palec hore. A ak chcete o vydaní ďalších podobných videí vedieť, odoberajte tento kanál a zapnite si naň upozornenia. Môžete ma tiež sledovať na Instagrame a Facebooku, kde pridávam informácie o pripravovaných prípadoch, a ak chcete moju prácu oceniť aj finančne, v popise videa je odkaz na Patreon, kde si viete vybrať sumu s ďalšími výhodami a stať sa tak mojím patrónom. Osobitnú vďaku chcem venovať svojim patrónom, konkrétne zločiňákovi na úrovni, ktorým je Marek Bláha, a tiež kráľovi zločiňákov Milanovi Krivčíkovi. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa.